Veľmi dlho som si myslel, že každý náš zákazník potrebuje mať od nás kompletne všetko. Prišiel som na to asi tak zhruba pred rokom, kedy mi jeden zákazník otvoril oči a povedal mi, že on nepotrebuje to a to, lebo robí, neviem, je office manager napríklad. A teraz sa jednalo o to, že ja som bol v tom nastavený, že ale ty toto musíš mať, lebo čo ak toto. Stále tam bolo, že čo ak budeš robiť to, čo ak budeš robiť to. To máte to isté, ako keď kupujete auto a dajme tomu, žijete niekde v meste a teraz si kúpite štvorkolku, ktorú využijete napríklad raz do roka, na čo vám je? Na nič. Alebo potrebujete prídavné kúrenie, napríklad máte Mercedes V-čko, vzadu vozíte náklad, alebo neviem, nie ľudí, na čo vám je bufík napríklad dozadu, že by vám to fúkalo pod nohy. A to isté je aj tu u nás. Otvorilo mi to oči v tom, že snažím sa nájsť, alebo aj zákazníkov edukujem v tom, že sa pýtam alebo zisťujem ich potreby, na čo budú konkrétne koberčeky používať. Jedná sa o to, že každý máme nejaké povolanie, nejaké potreby, niečo, čo robíme. Napríklad konkrétne tu. Tieto koberčeky som nechal vyrobiť pre moju maminu do jej nového autička a išiel som na to opäť tým štýlom, že chcel som jej tam dať kompletne všetko. A potom sme sa nad tým naozaj zamysleli a zistili sme, že veď ale ty to asi nepotrebuješ všetko.